Mika, čo to? Pôjdeme. Čaj to, no. Je jebnutý. Aj mňa troška na potom, že nejaký lavor, ty kokos, nic sme aj nevymysleli. Čo robíš? Kto povedal? No, sa nech. Škoda, že som nevedel. Že som zobral. Keby som vedel, by som zobral pičeného barana na veselú. Kurva, čo ste mi nepovedali? Do piči, však doma mám kurva. Gajdo sa jebal teraz, ty koko, na Slavíku. Čo má? Poďte pomáhať. No, ľudská, nevieš, čo? Exibagro. Hej. Dáme pauze a nech sa ti ukážem ten nahrávka. Ja, jasne, že... Nežeb sa. Nazdar! Kurva, to si mal nafilmovať. Si to nechytil, čo? Ďalšie jáde. Ty kokosko. No mohli, papa. Keby som bol vedel, kurva, zoberiem pušku. No, aha. Áno. Na mohyle zlá chvíľa. Pod ňou je žltá lalia. Ježiš, čau, Peťo! Servus! Naozaj sanatória! Čo tam robil? Peťo! Z jedného sanatória idem! Opa! Ja som tam robil! Počkaj, kde ty kokos? Skočíš koko do onej náväzí, že ma zlámeš. Ty kokot! Si tu si vypichnem oko! Dám vražedný nástroj. Daj toto sneh, akože ťa s tým ubijem! Zavri to aj. Počkaj, idem akože. Točíš? Scéna! Dobre! Koniec! Klapka. Spýtaš sa ma, či neviem, koľko hodín. Tak bolo vypravo. Som do piče. Dobre, neláte. Opäť sa najdu. Počkaj. Za kilo? Takéto prso za kilo? Piče. Áno, za kilo! Ja ti dám tak, než ho tam! Stoj! Čakaj! Filmuješ? Daj, horko pomáha. Herecké výkon, tak piči. Skývaj! Ber ho! Dobrý deň, môžeme sa vás niečo spýtať? My sme z Nového Času. Robíme taký prieskum. Nemám čas, dajte mi pokoj. Ten nemal čas, ja neviem, kde je sever. Si si zatlačil, ne? No, počkajte, netočte sa. Čo si želáte? Netočte sa mi tam, Čo jak si prdí želáte? v gate. Čo chcete? Čo si želáte?
Čo si myslíš Čo o chceš? súčasnej politickej No. situácii u nás? Jaké? Politické. Ja jebem všetkých, Mečara, hentam ty kokotu, ja ich jebem. Čo tam? A vy čo? Do piči. Počkajte, kde máme to? Muzika. Mečar? Áno. Dobrý mečar, ja ho mám rád mečar. Čo je? Koko, Večera, tak ja ho mám rád. Vyzerá to tak, že nás... Dobrý je, dobrý je. Dobrý je, dobrý je. Á, toto je dobré. Ledy. To je. Dobrý Peťo na jednej ruke.